Ako vybrať v Prolexe správny dokument? Potom, čo sa prihlásite do Prolexu a chcete vytvoriť nový dokument, máte dve možnosti, a to kliknutím na tlačítko Nový dokument alebo kliknutím na tlačítko Vzory. Ak kliknete na tlačítko Nový dokument, môžete si vybrať typ dokumentu podľa toho, či sa jedná o zmluvu, všeobecné záväzné nariadenie, smernicu alebo nejaký formulár. Prípadne prejsť na hotové dokumenty, prípadne vytvoriť vlastný dokument. Kliknutím na jeden z druhu dokumentov, ako napríklad zmluvy, otvoria sa všetky typy zmluv, ktoré sú v systéme nahraté. Samozrejme, v ponuke vyššie je možné dokumenty naďalej filtrovať podľa kategórie alebo kľúčových slov. V takom prípade vám systém vyhľadá nielen zmluvu, ale aj sprievodné dokumenty, ktoré sa k tej zmluve vzťahujú. Druhá možnosť je ísť cez tlačítko Vzory, kde si viete opäť vyhľadať typ dokumentu alebo jeho kategórie. Vyhľadávanie a filtrovanie je rovnaké ako v predošlom kroku. Keď nájdete požadovaný dokument, viete ho vytvoriť kliknutím na jeho meno a následne kliknutím vytvoriť dokument podľa tejto šablóny. Je nám potešením vám asistovať.